Chcel by som dneska zaoberať sa s vami takou časťou Božieho slova, ktorú dobre poznáme, ale trochu iným spôsobom. Chcel by som sa dneska pozrieť na tieto pravdy. Chcem hovoriť o Dávidovej viere a o tom, ako Dávid porazil Goliáša, ale nie veľmi sa chcem zaoberať Goliášom, ale chcem sa zaoberať Dávidom, Dávidovou vierou. Chcem vás povzbudiť ohľadne tohto, pretože verím, že príbeh stále vie nám otvoriť nové a nové dimenzie, v ktorých Boh chce konať v našich životoch. Aj počas týchto dní veľmi je dôležité to, či máme v sebe tú víťaznú mentalitu alebo nie. A zvlášť to obdobie, ktorým sme prešli, je dôležité, aby každý vedel zanechať za sebou, aby v čo najväčšej možnej miere tá utiahnutá mentalita, skrývajúca sa mentalita, aby vzdialila sa od nás, aby nenechalo to stopy v našej mentalite, aby to nenechalo stopy v našom prístupe k životu a vo všetkých možných týchto oblastiach. Aj keď je pravdou to, že to obdobie mohlo byť pre niekoho veľmi náročné, pre niektorých ľudí zase nebola to až taká veľká zmena a nechcem tými vecami vôbec sa zaoberať. Skorej cítim to vo svojom vnútri, vnímam takú naliehavosť ohľadne toho, aby veľmi sme dvíhali Boží ľud a aby každý mohol sa odhodlať k tomu, že chce chodiť v čo najväčšej dimenzii života viery, akú len je možné, aby v živote si dosiahol, v akej sa dá, aby si chodil v tomto čase a v tomto období, ktoré aj momentálne žijeme a ktoré je pred nami. Je to trochu taká zvláštna situácia, pretože vôbec nevieme, akým spôsobom sa bude odoberať život, vyvíjať počas najbližších týždňov a počas najbližších mesiacov, najbližšie týždne. Vyzerá, že všetko bude fungovať veľmi dobre. Teda je to trošku taká paradoxná situácia, že nedá sa mať jasný obraz o tom, ako veci budú vyzerať, ale môžeme sa uisťovať v jednej veci na základe Božieho slova a na základe toho, že máme spoločenstvo s Bohom a spoločenstvo so Svätým Duchom. Bez ohľadu na to, ako bude prebiehať život, je dôležité, aby každý poznal ten cieľ, kam kráča. Aby mal si jasný cieľ pred sebou a vedel si, kam kráčaš, kam smeruje tvoj život. To, aké výzvy budú stáť pred nami, to aj tak nikto nevie. A aj počas normálneho, úplne štandardne fungujúceho režimu, aj tak nevieš, aké výzvy, ktorý deň ťa postretnú, pretože my plánujeme svoj život, čo je dôležité, ale cez to všetko v živote sú rôzne situácie, sú rôzne aj nečakané situácie, s ktorými človek musí sa vyrovnať, ktoré musí vedieť prejsť, musí na ne vedieť kreatívne zareagovať a to je život. Vidíte, že rodina, manželstvo prináša tieto rôzne výzvy a tak ďalej. A keď som pri manželstve, poviem vám jeden veľmi dobrý vtip, ktorý teraz som v posledných dňoch počul. Je to židovský vtip. A teraz aj mladí manželia sú tu, takí, ktorí chystajú sa na sobáš. Neviem, či pre nich to je celkom vtip. Ale aby sme ich neodradili. Ale mladý muž príde za rabínom v Ješive a hovorí, že rabi, že ja tak strašne túžim po večnom živote a chcem žiť na veky, prosím ťa, modli sa za mňa, mám obrovskú túžbu, chcem mať večný život. A rabín sa skloní, začne sa za neho modliť a hovorí, Bože, prosím ťa, daj mu ženu, nech sa ožení. A keď skončí modlitba, mladý muž sa čuduje a hovorí, že rabi, že ty si sa modlil, aby som sa oženil, ale ja mám túžbu po večnom živote. A on hovorí, že preto som sa modlil, aby si sa oženil, aby si tú túžbu strátil. Dobre, OK. Vidíte, že s pribúdajúcim vekom stále viac cynických vtipov ľudia rozprávajú. A nie, je dobré žiť v manželstve, vďaka Bohu. Už pre ten výcvik je to dobré. Halleluja. OK. Takže poprosím vás, 17. kapitola. Dobre? Budeme čítať o Dávidovi a začneme
Halelúja. Začneme 17. kapitola od 17. verša a budeme čítať niekde po 40. verš. A Izai povedal Dávidovi, svojmu synovi, nože vezmi pre svojich bratov efu tohto praženého zrna a týchto 10 chlebov a bež s tým do tábora za svojimi bratmi a týchto 10 čerstvých syrov zanesieš veliteľovi ich tisíca a navštíviš svojich bratov a zvieš, ako sa majú a vezmeš ich záloh. A medzi tým Sául aj oni, aj všetci mužovia Izraelovi boli v doline Éla, bojujúc s Filištínmi a vtedy stál Dávid skoro ráno a zveriac stádo na strážneho vzal a išiel tak, ako mu prikázal Izai a prišiel až k vozom a k vojsku, ktoré práve vychádzalo do šíku a kričalo do boja. A postavil sa do šíku Izrael a Filištíni šík proti šíku a tu povedal Dávid, zanechal Dávid veci, ktoré zložil zo seba pri tom, ktorý strážil batožinu a bežal do vojska a pripraveného do boja a príjdúc tá, pýtal sa svojich bratov, ako sa majú. Ale kým on hovoril s nimi, tu hľa prichádzal hore prostredný súbojník Goliáš filištínsky menom z Gátu, z bojových hradov filištínov a zase hovoril slova ako tamtie a Dávid to počul. A všetci mužovia Izraelovi, keď uvideli muža, utekali pred ním a báli sa veľmi a mužovia Izraelovi vraveli medzi sebou, či ste videli muža, ktorý to išiel sem hore, lebo na to chodí sem hore, aby hanobil Izraela, a preto muža, ktorý by ho zabil, obohatí kráľ veľkým bohatstvom a dá mu svoju dcéru za ženu a učiní dom jeho otca slobodným v Izraelovi. A na to riekol Dávid mužom, ktorí stáli pri ňom a povedal, čože sa to učiní mužovi, ktorý zabije toho Filištína a sníme pohanu z Izraela, lebo ktože je ten neobrezaný Filištín, že uvodí pohanu na vojská živého Boha. A ľud mu odpovedal tie isté slova a riekol, tak sa učiní mužovi, ktorý ho zabije. Ale počul to Eliáb, jeho najstarší brat, keď hovoril s mužmi a nahneval sa na Dávida a povedal, prečo si zišiel sem? Na koho si nechal tých niekoľko oviec na púšti? Ja znám tvoju pýchu aj zlobu tvojho srdca, lebo si na to prišiel sem dolu, aby si videl bitku. A Dávid povedal, čože som teraz urobil? Či mi nebolo rozkázané? A Dávid, obrátiac sa od neho k inému, pýtal sa to isté a ľud mu odpovedal zase tak ako prv. A keď počuli ľudia slova, ktoré hovoril Dávid, oznámili to Saulovi, ktorý ho povolal k sebe. A Dávid riekol Saulovi, nech sa nenaká srdce človeka pre neho, tvoj služobník pôjde a bude bojovať s tým Filištínom. A na to povedal Saul Dávidovi, nebudeš môcť ísť proti tomu Filištínovi, aby si bojoval s ním, lebo ty si iba mládenček a on je bojovník od svojej mladosti. Ale Dávid odpovedal Saulovi, tvoj služobník bol pastierom svojho otca pri drobnom stáde a keď prišiel lev alebo medveď a niesol preč nejaké dobytča, ovcu alebo kozu zo stáda, vyšiel som za ním a bil som ho tak a vytrhol som z jeho tlamy a keď sa oboril na mňa, chytil som ho za jeho bradu a bil som ho dotiaľ, dokiaľ som ho nezabil. Aj leva, aj medveďa zabil tvoj služobník a ten neobrezaný Filištín bude ako jeden z nich, pretože hanobil vojská živého Boha. A ešte povedal Dávid, Hospodin, ktorý ma vytrhol z moci leva a z moci medveďa, on ma vytrhne aj z ruky tohto Filištína. A na to povedal Saul Dávidovi, choď a Hospodin bude s tebou. Vtedy obliekol Saul Dávida do svojich šiat a dal medenú prilbu na jeho hlavu a dal ho obliec do panciera a Dávid si pripásal jeho meč na svoje šaty a chcel ísť, lebo ešte nebol skúsil, ale potom riekol Dávid Saulovi, nemohol by som v tom ísť, lebo som neprivykol na to a takto zložil Dávid zo seba, ale vzal svoju palicu do svojej ruky a vybral si 5 hladkých kameňov z potoka a vložil ich medzi pastierske náčinie, ktoré mal do kabely a svoj prak si vzal do svojej ruky a tak sa blížil Filištínovi. Amen. Potiaľ to stačí. Príbeh je veľmi známy. A ak je tu niekto taký, kto ešte nečítal Bibliu, alebo iba zbežne pozná Bibliu alebo biblické príbehy, myslím, že tento príbeh aj tak je veľmi známy a väčšina ľudí vie, o čom sa tu hovorí. Myslím, že nie je to niečo nepoznané a obraz Dávida a Goliáša, ten bežne sa používa, používajú tento obraz aj športoví komentátori, kdokoľvek, pretože príbeh je veľmi známy. Je niekto, kto ho nepozná?
myslím, že teda všetci ho poznajú, nie je tu nejaký problém. A nechcem sa teda zaoberať tým, ako Dávid porazil Goliáša, pretože znovu poviem, príbeh je veľmi známy, ale chcel by som skôr hovoriť o Dávidovi, o jeho živote, o tom, ako je možné, aby každý jeden človek sa vedel pripraviť na to, aby vedel v živote poraziť Goliáša. Aké je dôležité to a ako sa pripraviť na to, aby vedeli sme sa stať ľuďmi, ktorí porážajú Goliášov, ktorí porážajú obrov. A rád by som povedal hneď na úvod, že aj keď Dávid bol mimoriadnym človekom, ja veľmi mám rád Dávida, jeho život a viete, že aj v Biblii za rok, teraz akurát študujeme Dávidov život, ja Dávida mám veľmi rád a každý rok niekoľkokrát si prečítam jeho život v Božom slove, prečítam si obidve Samuelove knihy, aj Kronickú knihu, kde sa hovorí o Dávidovi, pretože je to jeden z najväčších hrdinov, o ktorom Božie slovo hovorí. Cez to všetko Dávid nebol úplne výnimočný tým, že porazil Goliáša. A je to podobne ako s nami, pretože on už aj pred ním žili ľudia, ktorí vedení, ktorí porazili obrov. Napríklad Kálef bol taký človek, čítali sme aj o Kálefovi, on bol človekom, ktorý išiel a zaujal Hebron. A v Hebrone bývali obri, bývali títo Nefinim už predtým v Hebrone. A takisto celá Jozúova generácia, to bola generácia, ktorá zaujala Kananejskú zem. Mnohí z týchto ľudí museli bojovať tak, aby porazili obrov, aby vedeli získať túto zem do vlastníctva. A podobne ako my, Dávid už pred sebou mal ľudí, ktorí pred ním robili tieto skutky viery. Čo bolo na ňom, ale dôležité je, že on sa rozhodol, spravil jedno veľmi veľké rozhodnutie, ešte ako mladý človek, ako tínedžer sa rozhodol, že on chce byť takisto Božím hrdinom, chce byť človekom, ktorého Boh môže používať. A od svojej mladosti mal túto predstavu vo svojom srdci a vo svojom vnútri, že chce žiť pre Pána a nechce žiť iba taký obyčajný, priemerný život, ale sám seba prirovnával k tým najväčším hrdinom, o ktorých Božie slovo vôbec hovorí. A to je dobrá mentalita. Je to dobré, keď ľudia majú takýto životný drive. Je dôležité to, s akými ľuďmi sa spriateľíš. Je dôležité to, aké sú tvoje životné vzory, akých ľudí si sa rozhodol, že budeš nasledovať. A samozrejme, my máme toho najväčšieho hrdinu, najväčšieho víťaza všetkých čias, ktorého nasledujeme, Pána Ježiša Krista. Amen. Povedz, ja nasledujem najväčšieho hrdinu. Amen. Ježiš je skutočne najväčšia postava histórie, aká mohla byť. Nikto nie je väčší, nikto nemôže byť prirovnaný k nemu, pretože on priniesol vykúpenie a záchranu pre celý svet. Nebojoval iba sám za seba, nebojoval iba za svoj národ, aj keď v histórii bolo veľa hrdinských ľudí v rôznych oblastiach, ale Ježiš predsa všetkých prekonal, pretože on priniesol záchranu a spasenie pre celý svet. Pre všetkých ľudí, ktorí žili pred ním, pre tých, ktorí žili v jeho dobe, pre tých, ktorí žijú dneska a pre každého, kdokoľvek ešte bude žiť až do vyvrcholenia veku, až dovtedy, kým Božie kráľovstvo sa nevráti z neba na túto zem. Dokonca to, čo Ježiš urobil, presahuje ešte aj ten prítomný vek, presahuje aj to obdobie, v ktorom žijeme, pretože Biblia hovorí, a to až v nebesiach pochopíme, prečo to tak je, ale Biblia nám hovorí, že ešte aj nebeské veci, samotné nebo bolo dôležité, aby bolo očistené krvou Božieho Syna. List Židom o tom hovorí, teda nie len veci, ktoré sú na zemi, ešte aj v nebesiach veci bolo dôležité, aby boli očistené Ježišovou krvou, pretože viete, že diabolová vzbúra začala v nebi, preto od jeho vplyvu aj samotné nebo muselo byť očistené. A Biblia hovorí, že toto všetko je možné očistiť a je možné všetko dať do poriadku jedine mocou, ktorá je v krvi Božieho Syna. Teda Ježiš vždycky bude väčší, ako my si myslíme a ako sú naše predstavy.
A o Dávidovi, teda to sme povedali, že Dávid už mal pred sebou ľudí, ktorí robili tie veci, ktoré robil on. Čo bolo ale dôležité je, že rozhodol sa, že ich privedie, že tie veci, ktoré robili ľudia v minulosti, privedie do svojej doby, prinesie ich do svojej doby, prinesie ich do svojho života. A v tom bola jeho genialita a v tom bola jeho veľkosť. A zrovna tak aj my vieme sa rozhodnúť, že aj my chceme žiť takýmto istým spôsobom a vďaka Bohu poznáme Bibliu, poznáme príbehy ľudí, ako bol Dávid, ale aj rôzny iní, apoštol Pavol, apoštol Peter a rôzni ďalší ľudia, ale tak, ako Dávid sa rozhodol, že aj keď príbehy, ktoré poznal s písem, udiali sa desiatky, niektoré stovky rokov pred jeho generáciou, ale rozhodol sa, že Boh sa nemení, aj keď tie veci, ktoré písmo hovorí, udiali sa v histórii a udiali sa v obdobiach dávno predtým, ako on žil, rozhodol sa alebo prišiel na to, že Boh je ten istý, preto aj v jeho dobe je možné, aby Boh konal takým istým spôsobom. Zrovna tak je to aj s tebou a so mnou. Máme Bibliu, kde sú príbehy, niektoré staré, aj viacej ako 4000 rokov. Ale to vôbec nič neznamená, pretože Boha to obdobie nemôže nejakým spôsobom zmeniť. A niektoré veci sú pre nás možno ťažšie pochopiteľné, ale viete, že v Kazateľovi Boh hovorí, že Biblia hovorí, že jeden deň je u Boha ako 1000 rokov a 1000 rokov ako jeden deň. Teda, keď čítame príbehy, ktoré sa udiali 4000 rokov dozadu, to je tak, ako keď ty si spomenieš na to, čo si robil 4 dní dozadu. Čo si robil vo štvrtok, napríklad. To je u Boha asi tak. Pre nás je to ťažko pochopiteľné, ale u Boha je to presne takéto isté, je to presne také isté obdobie. Teda s úplnou istotou môžeme povedať, že Boh sa nemení, pretože od toho, čo sa dialo pred 4 dňami, ani ty si sa až tak veľmi nezmenil. Možno sú niektoré situácie, ktoré prebehli tak významné v tvojom živote, aj keď neviem o tom, že by niekto mal sobáš napríklad včera, alebo predvčerom, alebo niečo absolútne zásadné. Možno, alebo nevieme o tom v našej blízkosti, že by boli ľudia, ktorým sa narodilo dieťa, alebo niečo podobné, čo sú významné udalosti, ktoré ovplyvnia život človeka. Ale cez to všetko, až tak veľmi si sa nezmenil za tie 4 dni, aj keď boli nejaké udalosti, ktorými si prešiel. A Boh sa takisto nezmenil, iba kvôli tomu, že prešlo nejaké obdobie. Boh je stále ten istý. Amen. Povedz, ja tomu verím, že Boh je ten istý. Amen. A čo nám hovorí to, čo sme prečítali o Dávidovi? Hovorí, že kým Dávid porazil Goliáša, tak v jeho živote prebiehala príprava. A je pravda, že na to, aby my sme vedeli porážať obrov, takisto v našom živote prebieha príprava. A niekedy ľudia majú taký falošný obraz o živote. Napríklad niekedy sa stane, že prídu ľudia a pýtajú sa, že ak je Boh so mnou, ako je možné, že sa mi stalo to a to, stala sa mi taká a taká vec. Ale musíme pochopiť, priatelia, že my žijeme tu na zemi. Žijeme vo svete, kde je prítomný hriech, a Ježiš nás učí, že Božie kráľovstvo tu není automaticky prítomné na zemi, pretože nás učí, že modlite sa takto. Náš Otče, ktorý si v nebesiach, nech sa posvetí tvoje meno, nech príde tvoje kráľovstvo, nech sa deje tvoja vôľa, ako v nebi, tak aj na zemi. A hovorí nám to veľmi jednoduchú vec, a síce, že ani Božie kráľovstvo ani nie je prítomné automaticky v tomto svete, aj keď my sme sa stali kresťanmi. A zrovna tak nás to učí aj tomu, že automaticky sa nedeje Božia vôľa iba preto, že my sme sa stali kresťanmi. To neznamená, že automaticky sa bude diať Božia vôľa v každej oblasti nášho života. A čo veľakrát si neuvedomujeme, je práve to, že práve situácie, ktoré nás postavia do pozoru, ktoré znamenajú výzvu pre tvoj osobný život, práve tieto situácie sú dôležité kvôli tomu, aby nás pripravovali na prichádzajúce obdobia, aby nás vytrénovali na to, aby v živote sme mohli robiť niečo väčšie.
S Dávidom to bolo veľmi podobné a je vidieť, že tá príprava neprebiehala v nejakých špeciálnych obdobiach, neprebiehalo to tak, že Dávid by vedel, že teraz idem do nejakého bootcampu, kde budú ma trénovať a vytrénujú so mňa elitného vojaka, zabijáka obrov alebo niečo podobné. Nič takéto nemal, žiaden elitný tréning, ale jeho príprava prebiehala v každodennom živote. Ho prebiehala počas úplne obyčajných dní. A toto veľakrát si ľudia neuvedomujú, veľakrát zabúdame na to, že to, čo žijeme počas každodenného dňa, to, ako reagujeme na rôzne výzvy, na rôzne situácie, to všetko sú veci, v ktorých sa rozhoduje o tom, aká bude naša budúcnosť. Vidíte, že napríklad Dávid, kým aj v ten deň, keď prišla situácia s Goliášom, to nebola taká situácia, že ráno by sa zobudil, obliekol by si najlepšie šaty, tak ako keď niekto má promóciu alebo niečo podobné, pekne by sa oholil, umyl by si vlasy, dal by na seba najlepšie parfémy, šperky a tak ďalej, lebo povedal by si, toto je môj veľký deň, konečne to prišlo, na čo som čakal. To, čo sa stalo s Dávidom, keď prišla situácia, kedy porazil Goliáša, to bol úplne obyčajný deň. On mal normálny, obyčajný príkaz, ktorý dostal od svojho otca. Dokonca to nebola ani špeciálna úloha. Ani otec mu nepovedal, že tak synu, toto je tvoj veľký deň, choď do toho. Nič takéto nebolo. Bola to úplne obyčajná životná situácia. Dostal pracovný príkaz ako kdokoľvek iný a uprostred každodenného rytmu, každodennej práce išiel a zaoberal sa vecami, ktoré dostal za úlohu. Ale práve v takýto obyčajný deň prišla situácia, kedy ukázalo sa to, že v ceste je Goliáš a Dávid rozpoznal, že treba sa ním zaoberať. Ale kým sa pripravil na to, aby išiel a bojoval s Goliášom, kým nastala táto situácia, v obyčajných dňoch prebiehala aj príprava na to, aby Boh ho mohol použiť. A vidíme, že uprostred obyčajných dní, takisto obyčajných dní, uprostred rôznych pracovných, rodinných výziev, ktoré človek má, nastávajú situácie, ktoré my možno nepovažujeme až za tak lákavé, za také dôležité, pretože napríklad Dávid, keď sa stretol s levom a s medveďom, pretože kým sa dostal ku Goliášovi, bolo potrebné, aby bol človekom, ktorý vedel poraziť leva, vedel poraziť medveďa. Aj tie dni, kedy stretol sa s levom a s medveďom, to nebolo tak, ako gladiátori napríklad, že trénovali celý rok na to, aby sa postavil do arény a tam išiel bojovať so šelmou a bol to zase jeho veľký slávny deň. To bola bežná situácia, ktorá bola uprostred života, zastihla ho, povedzme, úplne nepripraveného, on sa na to netrénoval. Ale cez to všetko tieto situácie boli veľmi dôležité, pretože práve počas tých dní, počas tých víziev, ktoré ho zastihli v každodennom živote a na začiatku to vôbec nemuselo vyzerať ako niečo príjemné, práve to boli tie situácie, v ktorých sa vedel presvedčiť o tom, že Boh je s ním a je prítomný v jeho živote. Zrovna tak ako ty a ja, pretože to je život. To nie je nejaký úlet, nie je to ani kresťanský život, nie je žiaden úlet, ani nič podobné. Kresťanský život je veľmi reálny. A tí ľudia, ktorí nasledujú Ježiša Krista, tiež nežijú nejaký rozprávkový život. Nie sme v príbehu Harryho Pottera alebo niekoho iného, ale žijeme úplne normálny, racionálny život s rovnakými výzvami ako kdokoľvek iný. S tým, že vieme, že máme Boha na svojej strane a čím lepšie tomu porozumieš, že Boh je s tebou, že nie si zanechaný sám a čím viacej sa naučíš dôverovať tomu, že keď Boh je s tebou, tak môžeš chodiť vo víťazstve, tým lepší budeš mať život. Dávidova viera v sebe obsahovala práve tieto prvky a to, keď stalo sa, že musel bojovať s levom a s medveďom, na začiatku to vyzeralo, že to nie sú tie najlepšie dni, ktoré ho mohli dostihnúť, pretože naša predstava je, že najlepšie dni sú tie, kedy nič nemusíme riešiť. Nie? To je naša predstava najlepších dní.
Ale u Dávida sa ukázalo to, a ani on to tak pravdepodobne na začiatku nepovažoval, ale ukázalo sa, že tie najlepšie dni boli práve tie dni, kedy bol nútený ísť a reagovať a bol nútený bojovať, bol nútený poraziť levov, poraziť medveďov na to, aby jeho život sa mohol posunúť ďalej, aby sa presvedčil o tom, že Boh je s ním. Amen. Povedz, nebojím sa zlých dní. Nebojím sa nikoho, nebojím sa ničoho, lebo Boh je so mnou. Amen. A kto týmto veciam rozumie, kto vie stále viacej posilňovať Božiu prítomnosť vo svojom živote, a to je jeden z hlavných cieľov aj modlitebného života, aj štúdia Božieho slova, je práve to, aby my sme vedeli, aby ty si vedel, že Boh je s tebou v každej situácii, v ktorej si. Každý jeden deň, kedy si sa zobudil, každý jeden deň, kedy si vstal ráno, či si to uvedomuješ alebo nie, tak Božie slovo hovorí, že Boh je s tebou. Presne tak, ako aj písmo to hovorí, že nezanechám ťa, ani ťa neopustím. Amen. A veľakrát my na tieto veci zabúdame, alebo život nás privedie do takých situácií, kedy reagujeme tak, aj keď sme kresťania, môžeme reagovať tak, ako keby vôbec tieto veci neboli reálne a neboli pravdou. A to je jeden z dôvodov, prečo kresťania sa stávajú slabými a ľahko poraziteľnými, je, že keď nemajú túto víťaznú mentalitu, keď nemáme tú mentalitu, ktorá hovorí o tom, že keď Boh je s nami, kto proti nám, keď ty nemáš túto mentalitu, veľmi ľahko prepadneš sebaľútosti a veľmi ľahko prepadneš smútku, prepadneš tomu, že povieš si, tak na čo je to vôbec dobré, že ja hľadám Pána, na čo som sa vôbec obrátil, ak mám žiť takýto život. A musím ti povedať, že práve na to, aby si porážal levov a medveďov a aby si víťazil aj nad Goliášmi. Amen. Práve preto to má význam, aby si porážal levov a medveďov a aby si víťazil aj nad Goliášmi, ktorí prídu do tvojho života a ktorí sa ukážu v tvojom živote. Práve na to má, práve v tom je ten význam, prečo sme sa obrátili. A samozrejme, je tu večný život a tak ďalej, ale tým sa teraz nezaoberáme. Hovoríme o porážaní levov a medveďov a pripravujeme sa na to, aby sme porážali aj Goliášov. A toto všetko prebieha v každodenných dňoch. A je dôležité, aby my sme tak žili, aby si vedel reagovať vierou na akúkoľvek výzvu, ktorá je v tvojom živote. Aby si mal Božie slovo vo svojom srdci, aby si mal Božie slovo vo svojich myšlienkach, aby si mal Božie slovo vo svojich ústach, aby žil a chodil si tak, aby uvedomoval si Svätého Ducha, pretože čím viacej si dotknutý Svätým Duchom, tým viacej si vieš uvedomovať tú realitu Božieho kráľovstva. A je dôležité, aby my sme správne pochopili tieto veci, pretože ja kvôli tomu dneska o tom hovorím, a hovoril som o tom už aj včera, práve kvôli tomu o tom hovorím, lebo keď som prečítal v týchto dňoch tento príbeh, zdalo sa mi, že niektoré veci nie úplne celkom dobre sme pochopili, pretože je treba rozpoznávať, čo sú levy a medvede a treba pochopiť aj to, kto je Goliáš, čo je Goliáš, voči ktorému je treba sa postaviť. A videl som, že niektoré veci nie celkom dobrým spôsobom sme interpretovali. Pretože levy a medvede, to sú tie situácie, ktoré sa týkajú každodenného života, to sú tie situácie, ktoré sa dotýkajú toho, že každý deň sú určité výzvy, voči ktorým je treba reagovať a voči ktorým je treba sa postaviť. Levy a medvede, to môžu byť rôzne pokúšania v oblasti hriechov. Levy a medvede môžu byť myšlienky, s ktorými musíš bojovať. Levy a medvede môžu byť rôzne situácie, na ktoré treba reagovať v rodine, v manželstve, v zdraví, v materiálnej oblasti. Toto všetko sú levy a medvede, nič z toho nie je Goliášom, ale sú to levy a medvede, s ktorými je treba sa zaoberať práve kvôli tomu, aby si prišiel na to, že Boh je s tebou vo všetkom a všade, kamkoľvek pôjdeš. Amen. Dávid tieto veci vedel, trénoval sa v nich a skutočne život má veľmi veľa takých situácií, ktoré ťa pripravia na to, aby si musel
postaviť sa týmto výzvám, ktoré sú čelom. A je veľmi dobré, keď vieš prísť na to, že nie si sám, pretože každý človek v tvojom okolí musí v živote prechádzať výzvami, ktorým čelí. Možná nie sú úplne tie isté, ako máš ty, ale určite je veľa ľudí, ktorí už prešli tými istými výzvami, ktorými prechádzaš aj ty, ktoré momentálne riešiš, ktoré si myslíš možná, že týmto ešte nikto nikdy nemusel prejsť. Ale to je výsledok toho, že človek sa dostane pod tlak, pretože sú situácie, ktoré vytvoria presiu, vytvoria tlak na ľudský život. A keď pozriete aj Božích mužov, napríklad Eliáš, keď mal konfrontáciu s Jezábel, tak vidíš veľmi dobre, ako reagoval. Išiel a začal sa ľutovať, opúšťal sa a hovorí, že Bože, že všetci ťa opustili, poborili tvoje oltáre a iba ja som sám ostal verný Hospodinovi, som tu sám na to všetko a musím tomuto čeliť. A Boh podľa mňa má veľmi dobrý humor. Ja keď vidím, ako Boh s ľuďmi rozpráva, vždycky ma to prekvapí a vždycky v tom jem nájsť kus humoru, pretože Boh mu nepovedal, že neboj sa, Eliáš, že okrem teba je tu ešte jeden, dvaja, ktorý to zvládne. Ale on mu hovorí, že prosím ťa, o čom to hovoríš? Je tu 7000 mužov, ktorí nesklonili svoje kolena Bálovi. Ako hovoríš, že ostal si ty sám? 7000 mužov, to je dosť veľká armáda, ktorá ostala, ale v tú chvíľu, keď niekto dostane sa do konfrontácie, keď sa dostane do nejakej situácie, je to veľmi blízke našej prírodzenosti, aby presne týmto istým spôsobom sme reagovali, že ostal som tu ja sám, verný Hospodinovi, všetci ostatní sa na mňa vykašľali, na teba sa vykašľali a tak ďalej, presne týmto spôsobom, aby sme reagovali. To diabol chce urobiť s každým jedným človekom. Ale Boh ti hovorí úplne inú vec. Tak, ako je to aj v liste Židom napísané, že my máme oblak svedkov, ktorý nás obklopuje a je veľa ľudí, ktorí aj v týchto dňoch prechádzajú tiež svojimi presiami a cez to všetko zostávajú silní v Bohu a je dôležité, aby ty si prišiel na to, že Boh je s tebou, tak ako Dávid toto smelo povedal, že Hospodin, ktorý ma vytrhol z ruky leva a medveďa, ma vytrhne aj z ruky tohto obra. Teda vec, že Boh ťa vytrhne aj z ruky leva a medveďa. Amen. Povedz, Boh ma vyslobodí. Aj od levov a medveďov. Takže ja ich premôžem. Amen. A to bola Dávidova mentalita. V tomto bol veľmi silný. Nezlomil sa a netreba sa zlomiť pred žiadnou situáciou. Pred ničím netreba sa zlomiť, pred žiadnou situáciou, ktorá príde do tvojho života, netreba pokľaknúť, netreba proste sa opustiť, nedovoľ tomu, aby čokoľvek sa udialo v tvojom živote, aby ťa to priviedlo k tomu, aby si pochyboval o Bohu, ale posilňuj sa v Bohu, posilni sa v Božej prítomnosti a rozhodni sa, že pôjdeš proti diablovi za každú cenu. Amen. Že pôjdeš proti levom a pôjdeš proti medveďom, pretože to je súčasť našej prípravy na to, aby sme mohli poraziť Goliášov. A skutočne tieto výzvy môžu byť veľmi veľké. Niekto môže, skutočne dneska je veľa rôznych výziev a ak ste počúvali pastora Jarda, hovorí o rôznych nebezpečenstvách, rôznych pokušeniach, ktoré sú aj v oblasti vzťahov, v oblasti manželstiev a tak ďalej. A rovnako to, že niekoho napadne, ja neviem, aby svoju budúcnosť strávil s iným človekom, ako je tvoj súčasný manželský partner, to tiež môže byť levom a medveďom, ktorý prišiel do tvojho života, ale je dôležité nad všetkým, aby si zvíťazil v mene Ježíš. Amen. Aby si vedel, že levou a medveďou sa dá porážať. Hociaká situácia nastane. Lebo to je každodenný život. A vidíte, že Dávid v každodennom živote sa trénoval. Ani jeden raz to nebolo tak, že vedel, že teraz to príde, tvrdo som trénoval a teraz je tu nejaký zápas. Lebo život je trochu iný. To není ako šport. Život je trochu iný, pretože nevieš, ktorý deň čo ťa prekvapí, nevieš, aká situácia príde, ale sú veci, ktoré môžeme vedieť a ktoré sú absolútne isté. To, že Ježiš zvíťazil a zvíťazil aj pre teba, je absolútne isté. Amen. Povedz, ja tomu verím, že Ježiš zvíťazil a zvíťazil pre mňa.
aby ja som víťazil v ňom. Amen. Toto je obrovská pravda. To je obrovská pravda. To, že Božie slovo je pravda, že Boh nad ním deje, aby ho vykonal, aby sa naplnilo, toto tiež je nezmeniteľná pravda. A jedna z vecí, ktorú každý kresťan musí vedieť a potrebuje vedieť, je práve to, že Boh absolútne vážne myslel to, čo povedal. Jeho slovo je pravda, jeho slovo je reálne, je dosiahnuteľné pre teba v tvojom živote, v každej oblasti, v každej situácii, každý jeden deň. To je jedna z najväčších pravd, ktorú ako kresťania sa môžeme naučiť. Lebo to bol rozdiel medzi Dávidom a medzi ostatnými Izraelcami, bol práve v tejto oblasti. A keď prišiel Goliáš a bolo treba postaviť sa Goliášovi, presne to sa ukázalo, ale Dávid už bol vytrénovaný v každodennom živote. Skutočne levy a medvede čokoľvek môžu predstavovať. Ja neviem to, že je treba poraziť lenivosť. To není Goliáš. To je lev a medveď, ktorého treba poraziť. To, že treba zápasiť s nedostatkom času. Dneska každý zápasí s nedostatkom času. Ale poviem vám, že pre mňa je paradox to, že keď rozprávam s určitými bratmi, napríklad spýtam sa, že dlho som ťa nevidel v cirkvi, ako sa máš, a povie mi, že neboj sa, že držím sa pána a tak ďalej, ale nemám teraz čas. A keď pozrieš na jeho facebookový účet, vidíš, že má 300 príspevkov za deň, ktorý napíše, alebo desiatky minimálne. Tak potom ako to je, že má čas alebo nemá čas? A to sú výzvy, ktoré ale každý človek dneska rieši. Dneska každý zápasí s nedostatkom času. Každý má tieto výzvy. To všetko sú ale levy a medvede. To nie sú neporaziteľné veci. To není tvoj osud, aby si v tomto žiel. To sú levy a medvede, ktorých je treba poraziť. Amen. Povedz, sú to iba levy a medvede. Amen. To není Goliáš. To je iba lev alebo medveď, ktorého je treba poraziť. Ale je dôležité, že my vieme víťaziť v každodennom živote, vieme chodiť vo víťazstve, ktoré je v Kristovi, ty vieš chodiť vo víťazstve, ktoré je v Kristovi. Je to veľmi dôležité práve kvôli tomu, aby si prišiel na to, že Boh je pravdivý a všetko to, čo povedal, je pravda. Pretože keď príde skutočný Goliáš, voči ktorému je treba sa postaviť, príde obor, vtedy už je dôležité, aby si sa na to pripravil. Aby si bol na to pripravený. A vidíme, že tí muži, ktorí boli v izraelskom vojsku, včetne kráľa Saula, oni na to neboli pripravení, pretože nemali túto mentalitu, oni v každodennom živote nechodili s Bohom. A vedeli, že Boh existuje, tak ako väčšina ľudí dneska vie, že Boh existuje. A dokonca aj ľudia, ktorí toto odmietajú, niekde v podvedomí toto vedia. Každý človek vie, že Boh existuje. A poviem vám, je na to veľmi jednoduchý dôkaz. Ja neviem, my sme veľakrát boli v Izraeli, ja som bol desiatkykrát v Izraeli, a keď prídeš k múru nárekov, každý človek, ktorý tam príde, každý sa pomodlí. Proste kdokoľvek. Keby tam prišiel komunistický pohlavár, aj ten sa pomodlí. God absolútne bezbožný človek. Hovoria, že ku koncu života možno sa obrátil, neviem. Ale celý život žil absolútne zvrátený, promiskuitný život a tak ďalej. On hovoril, že jeho život zmenilo to, keď prišiel do Jeruzalema a bol pri múre nárekov. Proste tam si uvedomil, že existuje vyššia realita, aj keď celý život snažil sa ignorovať to, že existuje Biblia. A to hovoríme iba o regionálnom človeku, ktorý tu bol trošku známejší ako ostatní ľudia. To nie sú ešte ľudia svetových kapacít a tak ďalej. Aj keď Češi si to myslia. Ale predsa nebol ani Elvis, ani Johnny Cash, ani nikto iný. Proste nemohol sa s takýmito ľuďmi porovnávať. Ale pre nich bol obrovská celebrita. Ak tu sú nejakí Češi, musia mi odpustiť. Slováci s týmto až taký problém nemajú, ale v Čechách už by ľudia pískali, hádzali by na mňa paradajky a tak ďalej. Keby som im siahol na káju. Dobre, OK. Teda ľudia to nejako vo svojom podvedomí vnímajú, vedia tieto veci. A je pravda to, že sú ľudia, ktorí tak chápu rozprávu o určitých veciach, že keď tomu veríš, je to pravda pre teba, ale Božie kráľovstvo a existencia Boha je pravda, ktorá prevyšuje ľudí. Nie my prevyšujeme túto pravdu,
ale to je pravda, ktorá ďaleko prevyšuje teba a tvoj život. Nie je to tak, že iba vtedy je to pravda, ak tomu veríš, pretože nebo a peklo sú reálne, či tomu ľudia veria, alebo nie. Proste to je pravda, ktorá prevyšuje teba. To je niečo, čo ďaleko prevyšuje náš život a je to objektívna skutočnosť, objektívna pravda, bez ohľadu na to, či ľudia tomu veria, alebo nie. Teda, aj keď niekto si môže myslieť, že kedysi to bola pravda, dneska to už pravda není, bola to pravda pre tých ľudí, ktorí žili v minulosti, ešte môj starý otec, prastarý otec tomu verili, ale my už dneska tomu neveríme, to už je minulosť. My máme jednu dobrú kamarátku, ktorá sama je spasená v ich rodine a hovorí, že svojim vnukom má, jedného vnuka má tak starého, ako je môj syn, a hovorí, že ona, keď mu chce niečo povedať, hovorí, on jej stále povie, že ale babka, to je minulosť. Ale pravda je taká, že evanjelium není minulosť, evanjelium je minulosť, prítomnosť a budúcnosť. Evanjelium je večné. Božie kráľovstvo je večné. Amen. Povedz, Božie kráľovstvo je večné. Amen. Toto nikdy nemôže ísť do šrotu a môžu byť ľudia, ktorí sa na to tak pozrú. Ale pravda je taká, a to sa ukázalo presne tu, aj v Dávidovom živote, v príbehu s Goliášom, že tí ľudia, ktorí tam boli prítomní, to boli Izraelci, oni všetci vedeli, že Boh existuje. Boli možno trochu v inej dobe, preto otvorene priznávali, že Boh existuje, ale nežili podľa toho. Oni iba vedeli, že Boh existuje, vedeli to, že určite vyznávali to, že Biblia je pravda, hovorili o tom, že Boh je mocný a tak ďalej. Ale keď prišli situácie, ktoré mali preskúšať ich životy, vo svojom každodennom živote nechodili tak, že Božie slovo je pravda, nežili podľa neho. A práve preto nevedeli sa postaviť voči Goliášovi a nevedeli naplniť tie výzvy, ktoré boli, pretože v každodennom živote nestali sa ľuďmi, ktorí by svoj život založili na Božom slove a na Božích pravdách. A Dávid, vidíte, dneska je veľmi veľa ľudí, ľudia sú závislí na doktoroch, sú závislí na liekoch, sú závislí na acilpiríne, sú závislí, ja neviem, na antibiotikách a neviem na čom všetkom, sú závislí na správach, lebo stále chcú mať istotu, musí vedieť, čo sa deje, lebo chce mať istotu, aby sa v tom vedel zorientovať a tak ďalej. A poviem vám, že Dávid bol na tom úplne ináč, Dávid bol závislý na Bohu. Bol na tom lepšie ako všetci ostatní. Ja nepodceňujem lieky a tak ďalej. Ale musíš sa pozrieť na to, pretože to veľmi veľa, tam sa rozhoduje o tom, či budeš víťazom, či svoj život založíš na Bohu, na Božom slove a na Božom pravde, na Božej pravde, alebo či tvoja istota je niekde inde. A Dávid iba preto sa vedel stať hrdinom, ktorý porazil Goliáša, pretože to je najväčšia výzva, ktorá je pred nami, či vieme poraziť Goliáša. Ďaká Bohu, ja mnohých z vás osobne poznám, takže viem, že porážame levov a medveďov, ale je treba poraziť aj Goliášov. A k tomu sa dostaneme za chvíľu. A Dávid nebol závislý na ničom z tohto. A musím vám povedať niečo, priatelia, že Dávid mal takú mentalitu, čo je treba aj kresťanom vysvetliť. Ako kresťan nemôžeš byť závislý ani na cirkvi. Nemôžeš byť závislý ani na pastorovi, ani na nikom inom. Ja milujem svojho pastora, my milujeme svojich pastorov. Ale nemôžeš byť závislý ani na pastorovi, nemôžeš byť závislý ani na cirkvi, ani na nikom, ani na ničom. Vieš prečo? Pretože tvoja istota je v Bohu. A je dobré žiť v cirkvi, ale s Bohom. Lebo sú ľudia, ktorí môžu žiť v cirkvi bez Boha. A to je ešte smutnejšie, ešte horšie, ako keby žil vo svete. Je to ešte horšie a ešte smutnejšie, ako keby žil vo svete, pretože on žije blízko toho, že je blízko Božieho kráľovstva, ale žije bez tohto. Preto musíš vedieť, čo je tvoja istota a na to, aby si žil s Bohom, aby tvoja istota bola v Bohu, na to ťa pripraví iba každodenný život. Amen. Preto nezlakni sa žiadnej výzvy, ktorá je v tvojom živote. Vo všetkom sa uistí, že s tebou je Hospodín tvoj Boh vo všetkom a všade, kamkoľvek ideš. Amen. Pozrime Jozua 1. kapitolu, jeden verš, pozrime. Halenúja. Netreba utekať pred týmito vecami. Netreba utekať pred týmito výzvami.
je treba porážať levov a medveďov, aby sme vedeli poraziť aj Goliáša. Jozua, 1. kapitola. Halenúja. Čo Boh hovorí Jozuovi? 9. verš iba nájdime, nemusíme ísť ďalej. Lebo veď, či som ti neprikázal, buď silný a pevný. Netras sa, ani sa nestrachuj, lebo s tebou je Hospodin tvoj Boh vo všetkom a všade, kamkoľvek pôjdeš. Amen. Spolu to prečítajme, dobre? Neboj sa, ani sa nestrachuj, lebo s tebou je Hospodin tvoj Boh vo všetkom a všade, kamkoľvek pôjdeš. Amen. Povedz, nebojím sa, ani sa nestrachujem. Lebo so mnou je Hospodin môj Boh vo všetkom a všade, kamkoľvek pôjdem. Nebojím sa, ani sa nestrachujem. Lebo so mnou je Hospodin môj Boh aj vtedy, keď stojím voči levovi, voči medveďovi, Boh je so mnou. A vo svojom Bohu víťazím. Amen. To je víťazná mentalita, ktorú je treba mať. To sú životné návyky, ktoré je treba získať. Modliť sa netreba preto, aby si naplnil nejakú normu kresťanského života. Modliť sa musíš práve preto, aby si vedel, že Boh je s tebou, aby tá realita Božieho kráľovstva bola s tebou. Ak sa nemodlíš, tak s najväčšou pravdepodobnosťou si úplne mimo to, že Boh je s tebou. Možno to je tvoj problém. Možno to je lev, medveď, ktorého je treba premôcť, aby si bol človekom, ktorý sa modlí, aby si vedel, že Boh je s tebou. Preto je dobré sa modliť, aby si mal túto istotu, pretože keď sa modlíš, Svätý Duch sa ťa dotýka a Svätý Duch je duch pravdy, pravdivej skutočnosti. On ti odkryje to, že Božie slovo je pravda. Božie kráľovstvo je pravda. Ježíš je pravda a tak ďalej. Svätý Duch práve tieto veci ti odkryje. Keď sa ľudia nemodlia, tak Božie kráľovstvo je od nich ďalej, stáva sa menej reálne. Neuvedomujú si to, že Boh je s nimi. A to bol rozdiel medzi Dávidom a medzi väčšinou, ktorá tam bola, pretože oni sa nepripravili v tých každodenných dňoch. A potom, keď prišiel Goliáš a postavil sa pred nich, tak oni dívali sa jeden na druhého a hovorili, že no, že kedy konečne pôjdete a premôžete ho. Dívali sa najprv na Saula, Saul sa díval na vojakov a jeden od druhého čakali, že kedy kto pôjde a porazí Goliáša. Dávid ani kúsok z týchto vecí nebolo v ňom. Dávid hovorí, ja pôjdem, lebo Boh je so mnou. Ja pôjdem, lebo Boh je so mnou. Amen. Povedz, ja pôjdem, lebo Boh je so mnou. Amen. A to je dôležité, že tvoja istota, tvoje očakávania nemôžu byť niekde inde. Tvoja istota a tvoje očakávania musia byť v Bohu. Adekvátne k úrovni, k miere tvojej viery, ale vo viere sa dá rásť. Preto zabíjame levov a medveďov, aby sme vedeli poraziť aj Goliášov. A ja preto o tom hovorím, pretože v minulosti aj ja trochu zle som o tom hovoril, pretože tak sme hovorili o Goliášoch, ako keby Goliáš bol záležitosťou osobného života. Napríklad niekto ochorie, je pre tebou Goliáš. A potom vidím, že toto ale urobilo veľa kresťanov frustrovaných, pretože zvíťazili nad chorobou, ale počase aj tak sa cítia frustrovaní, lebo cítia, že niečo v živote míňajú. Pretože keď riešiš svoj osobný život, riešiš svoje osobné problémy, riešiš svoju rodinu, riešiš svoj biznis, riešiš svoje zdravie a tak ďalej, svoje deti, manželstvo a tieto veci, to není Goliáš. To je lev alebo medveď. To je tvoj život. Nič z toho není Goliáš. Pretože Goliáš je ten obor, ktorý ti bráni v tom, aby si sa stal Božím služobníkom, aby si sa postavil na to miesto, kde ťa Boh chce mať. Na Dávidovi už bolo pomazanie. On vedel, že Boh ho povolal za kráľa. Bolo na ňom pomazanie. Zobral si do ruky palicu, o tom zvyknú hovoriť, že to je viera alebo autorita.
zobral si 5 kameňov do tašky, teda mal Božie slovo, zobral pravdy Božieho slova, verše z Božieho slova, na ktorých bola vybudovaná jeho viera, toto si zobral so sebou a išiel a porazil Goliáša, pretože pokiaľ by to minul a bol by v tom stave, ako bola väčšina Izraela, poviem vám, aj z Dávida by sa stal zahorknutý, cynický človek. Po čase stal by sa frustrovaný aj zo svojho kresťanstva. Z toho, že slúži Bohu. Po čase by sa to s ním stalo. Pretože iba zaoberať sa sám sebou a svojim životom, poviem vám, každý znovuzrodený človek, ktorý je naplnený Svätým Duchom, cíti, že je tu pre niečo viac. Amen. Povedz, ja tomu verím, že som tu pre niečo viac. Amen. Ty si tu pre viac, ako len preto, aby si sa zaoberal svojim životom. A samozrejme, je to dôležité, ale to sú levy a medvede, to není Goliáš. A hoci akou ťažkou vecou v živote prechádzaš, to není tvoj Goliáš. Goliáš je ten obor, s ktorým keď sa nevysporiadáš, tak nikdy nevstúpiš do povolania, ktoré Boh pre teba má. A môžeš si byť istý, že Boh ťa povolal pre niečo viacej. A ja vám poviem, že je to pravda, že je to vzrušujúce zabíjať levy a medvede. Je to úplne vzrušujúce vidieť, že Boh je s tebou, vie sa ti dariť v biznise, vie sa ti dariť rodina a je to úplne fantastické, je to super. Ale po 10, po 15, po 20 rokoch prídeš na to, že ale musí byť niečo viacej. Aj to ťa prestane baviť, že stále zabíjaš levou a medveďou. Aj T-Rexa, keby si porazil. Aj to je proste, to je málo. Treba sa postaviť Goliášom. Je tu táto výzva, tu vždycky bude. Vždycky tu bude. Vždycky tu bude tá výzva, že Goliáš je tu. Dávid, keby sa na to nepripravil, presne, 5 prstov, keby sa nebol na to pripravil Dávid, pravdepodobne by to minul. A preto je treba víťaziť aj v každodennom živote, pretože počas normálneho života príde taká výzva k tebe. Dávid toto tiež nečakal, kedy príde, pretože na to sa nevieš pripraviť, že kedy presne. Nepoznáš ten dátum. Ale určite v tvojom živote nastane situácia, kedy bude treba postaviť sa voči Goliášovi práve preto, aby tvoj život sa posunul ďalej. Keď by to Dávid minul, ostal by na najnižšom poschodí. Ale on vedel, že jeho život patrí smerom hore. A toto veľmi veľa ľudí ale pomíni, pretože znovu to poviem, zdolať osobné problémy je to výzva, ale počase už aj to je limit. Proste cítiš, že musí byť niečo viacej. Musí byť niečo lepšie. Amen. Počase cítiš, že musí byť ešte niečo lepšie. Ešte lepší život. A dokonca vám poviem, že je to aj diablová pasca. Zabíjanie levou a medveďou počase sa stane diablovou pascou. A poviem vám prečo. Pretože Dávid, keď išiel bojovať s Goliášom, už nikdy nemal boj s medveďom a s levom. Je to zaujímavé. Napríklad, niekto môže mať obrovský boj vo svojich myšlienkach. Napríklad zápasy s pornografiou alebo s niečím. A keď prídeš do bodu, že ideš bojovať s Goliášom, úplne toto zhodíš zo seba, lebo prídeš na to, že nevieš sa postaviť voči Goliášovi, nemôžeš vybudovať napríklad uzdravujúcu službu, nemôžeš sa stať pastorom, nemôžeš byť chváličom, nemôžeš byť, ja neviem, človekom, ktorý privádza iných ľudí k Ježišovi, ak ty bojuješ stále s pornografiou. A prídeš na to, že levy a medvede takto sa dá zhodiť zo seba, pretože sú aj väčšie výzvy. Neviem, či to chápete. Amen. Ďaká Bohu. Sú aj väčšie výzvy. Sú aj väčšie výzvy. A každý musí prejsť obdobím, kto nezabije leva a medveďa, nezabije ani Goliáša. Ale počase musíš prísť na to, že proste stále prídeš na to, že existuje taký účet, ktorý potrebuješ zaplatiť, ktorý je možno väčší, ako je to, na čo máš. Proste to život je taký. Stále prídeš do bodu, že chceš sa niekde posunúť, ale nemôže byť celý život len o tomto, pretože to je nuda. Proste aj toto ťa začne nudiť. Počase aj toto ľudí začne frustrovať.
dobre, kúpiš si nové auto, potom si kúpiš väčšie auto, potom si kúpiš rám. A kde ešte sa posunieš? Proste, čo urobíš? To proste počase toto má limity. Ľudí toto prestane tiež baviť. Ale stále je tu výzva, že je treba poraziť Goliáša, pretože je pravda, že na to, aby Boh ťa používal, je treba poraziť Goliáša. Každý to musí urobiť. Dávid, pre Dávida, poviem vám, že je to zaujímavé. Dávid prišiel ako obyčajný sluha na bojisko. On tam nemal žiadne miesto. Ešte jeho brat mu hovorí, že na čo si sem prišiel, kto ťa sem volal. Pretože boli tam vojaci, boli velitelia, boli plukovníci, boli generáli, bol tam kráľ. Pre Dávida nebolo miesto. A aby to miesto v živote našiel, musel poraziť Goliáša a keď ho porazil, naraz sa mu otvorili dvere, aj keď nikto s ním nerátal. A ono tak môže vyzerať, že tvoj život je len to, aby si celý život zabíjal levy a medvede a zaoberal sa týmito prízemnými vecami stále dookola, lebo všetko ostatné, už karty sú rozdané, ale iba dovtedy, kým sa rozhodneš, že ideš čeliť Goliášovi, aby si ho porazil, pretože keď porazíš Goliáša, naraz prídeš na to, že sú otvorené dvere aj pre teba, pre čokoľvek. To je výzva, ktorú každý v živote má. A keď niekto je krátko obrátený, my ťa povzbudzujeme, zabíjaj levy a medvede. Amen. Keď si dlho obrátený, choď, začni sa zaoberať Goliášmi. Pretože zabíjame levy a medvede a sme pripravení porážať aj Goliášov. Amen. Je to výzva, či ty sa staneš človekom, ktorý iných ľudí privádza k Ježišovi. A je to boj, ktorý každý človek musí vyhrať. Každý človek proste voči tomuto má zábrany a tak ďalej. Je to výzva, či keď má niekto povolanie v živote, aby ľudí privádzal k uzdraveniu. Je to výzva, či do tejto služby vstúpiš, alebo nie. Je to výzva a je isté, že voči tomu stojí Goliáš. Pozrite napríklad na Mojžiša. Mojžiš mal svoje boje, samozrejme, ktorými prechádzal, ale keď sa mal postaviť voči faraónovi a už bol na ceste voči faraónovi, vtedy v nocnažišti zaútočil na neho satanov anjel. Kto to bol, nevieme. Je možné, že to bol nejaký násilník, narkomán, niekto, koho ovládal diabol. Je možné, že to bol iba duchovný konflikt. Nevieme, kto to bol, čo to bol. Ale bola to vážna situácia, ohrozujúca jeho život. Áno, ale mal múdru ženu po svojom boku. Vďaka Bohu za múdre ženy. Amen. Nech Boh požehná. Trafená hus za gága. Pardon. OK. Ukázal sa problém, ktorý pravdepodobne ten boj by sa neukázal, pokiaľ by nešiel čeliť faraónovi. Zaoberal by sa inými vecami. Ale keď sa rozhodol čeliť faraónovi, proste ukázal sa iný typ problémov. Ale už diabol ho neotravoval tými vecami, ktoré boli predtým. Toto je treba pochopiť. Zabíjame levy a medvede, ale treba sa posunúť ku Goliášom. Amen. Treba sa posunúť ďalej. Boh je s tebou. Dávid si zobral 5 kameňov, dám vám 5 veršov, ktoré 5 takých miest Biblie, ktoré pre mňa sú veľmi dôležité. Teraz, keď v januári, vo februári, keď bol lockdown, pre mňa to bola celkom výzva, pretože potreboval som pred seba postaviť nejaký cieľ a potreboval som vedieť, že niekde idem a Boh je so mnou. Tak som si zobral starú Bibliu, staré Biblie, čo som z nich kázal a čo som z nich študoval, kde som študoval písma, zvyknem si odkladať. A išiel som do takej, čo používal som vtedy, keď som začal kázať. Mal som tam veľmi veľa poznámok popísaných, veľmi veľa veršov som mal pozaškrtávaných a tak ďalej, komentáre k tomu som si tam popísal. A zobral som si to, lebo chcel som nájsť niečo, čím Boh
ma povzbudil na začiatku, keď som začal slúžiť. A niektoré verše proste veľmi pre mňa sa stali živými a znovu som sa k ním vrátil a tak ďalej. A rád by som vám dal 5 takých miest z písma, ktoré ťa vedia veľmi povzbudiť. Aspoň pre mňa sú veľmi dôležité. Počas tohto obdobia nájdime Jobovú knihu 29.17. Job 29.17. Nie sú to úplne štandardné. Viem, že sú aj iné verše. Ale tieto sú pre mňa v týchto týždňoch, mesiacoch boli pre mňa veľmi dôležité. Takže rád by som vám ich dal. Job 29.17. Job hovorí zaujímavú vec. Halelúja. 29.17. Krúšieval som črenové zuby nešlachetníka a vyrážal som lúpež z jeho zubov. Hovorí Job o duchovnom boji, o tom, ako je treba sa postaviť voči nepriateľovi, pretože viete, že diabol, Biblia o ňom hovorí napríklad, že obchádza ako revúci lev, alebo je pripodobňovaný vlkovi a rôznym iným šelmám v Biblii. A písmo hovorí Job o sebe, že lámal som, krúšil som, vylamoval som črenové zuby nešlachetníka, vytrhával som korisť z jeho úst. Črenové zuby, to sú tie upírske zuby. To, čo šelmy majú, tie dlhé zuby, to sú črenové zuby, ktorými sa hlbšie zahrizne do koristi, aby ju bolo ťažké odtiaľ vytrhnúť. Lebo sa zapichnú hlbšie, potom sa to nedá vytrhnúť. Job hovorí, že ja som lámal tieto črenové zuby nešlachetníka a vytrhoval som korisť z jeho úst. To znamená, že neexistuje taká časť Božieho slova, ktorú by sme nevedeli diablovi zobrať. Lebo keď sú oblasti v tvojom živote, ktoré vieš, že ti patria podľa Božieho slova, ale ešte sa nenaplnili, to znamená, že diabol to zobral. Treba ísť, zlomiť mu tie zuby, črenové zuby a zobrať korisť z jeho úst. Amen. Treba ísť a zobrať korisť z jeho úst. Teda je možné, aby ty si zobral korisť z úst nepriateľa. A poviem vám, že toto je veľmi, pod tým si vieš predstaviť veľmi veľa vecí. Od nepriateľa je treba zobrať všetko, čo sa dá. Všetko, čo sa dá. Ani kúsok miesta mu netreba nechať. Napríklad, ja neviem, správ veľké rozhodnutie, že tvoje manželstvo a tvoja rodina bude najlepšie fungujúca rodina v celom paneláku, na celej ulici a tak ďalej. Nech ľudia sa na vás dívajú ako na malý zázrak. Alebo ako na veľký zázrak, ešte lepšie. Nemusí byť malý, nech to je veľký zázrak. Nech ľudia sa na to dívajú. Nech vidia, že s tebou je Hospodin tvoj Boh vo všetkom a všade, kamkoľvek ideš. Amen. V rôznych iných oblastiach života je možné toto postaviť a je možné vidieť. Všetko to, čo ti Boh zasľúbil, vieš získať od nepriateľa. Vieš to vytrhnúť z jeho úst. Amen. Povedz, mene Ježiš, ja lámem črenové zuby nepriateľa a vytrhnem korisť z jeho úst. Vytrhávam, budem vytrhávať a budem to robiť stále viac. Amen. Amen. Pozrite, každá vypočutá modlitba je presne o tomto. Každé víťazstvo, ktoré si v živote zdolal, je presne o tomto. A to je mentalita, ktorú si treba osvojiť, že toto je normálne, je to norma. Nemôžeš sa na to tak pozrieť, že dobre, minule mi Boh pomohol, ale kto vie, či mi pomôže aj dneska. Práve musíš byť ešte smelší. Minule mi pomohol, dneska mi pomôže ešte viac. Pretože som silnejší vo viere. Idem ďalej. Amen. Teda to bol prvý kameň. Ideme k druhému. Toto je tiež dobre, vám poviem. Halelúja. Izaiáš 49:24. V Izajašovi je veľa silných vecí. Možno máš aj iné. Ja ti dávam tie kamene, ktoré ja používam počas týchto dní. Izajaš 49, 24 až 26.
druhý kameň. Halelúja. Porážame Goliášov. Zabili sme leva, medveďa, ideme poraziť Goliáša. 49, 24 až 26. To je dobrá otázka. Boh sa pýta. Či azda vonak dovezme junákovi jeho korisť, alebo či vyprostia zajatý spravodlivého? Boh sa pýta. Dá sa zobrať silnému ozbrojencovi? V Biblii silný ozbrojenec je takisto obrazom diabla, démonov a tak ďalej. Boh sa pýta. Dá sa zobrať silnému mužovi, ozbrojencovi, ochránkárovi, elitnému ochránkárovi, jeho korisť a tak ďalej. A pozri sa, dáva takúto rečnickú otázku, Boh sa pýta, je to možné? A hovorí, áno, takto hovorí Hospodin. Aj zajatí junákovi budú mu odňatí, aj korisť násilníkov bude vyprostená, s tým, kto sa pravotí s tebou, ja sa budem pravotiť a tvojich synov ja zachránim. Amen. Teda niekto sa pýta, dá sa aj toto zobrať diablovi? Abo hovorí, áno, dá sa. Hociaká otázka je pre tebou, aj toto sa dá? Abo hovorí, áno, dá sa. Teda hociaký Goliáš stojí pre tebou, lev, medveď, Goliáš, je tu otázka, dá sa aj toto zobrať od neho? A Boh hovorí, áno. Ďaká Bohu. To je dobrý kameň voči nemu. Dá sa to zobrať? Dá. Dajú sa získať ľudia? Tuto je, že ešte aj tí, ktorých zobral do otroctva, dá sa získať? Dá sa. Pretože ja som s tebou. A tvojich synov ja zachránim. Dá sa získať rodiny, dá sa získať deti, dá sa získať manželských partnerov pre pána. Vieme získavať celý svet pre Boha a pre Božie kráľovstvo. Dá sa to? Dá. A to je veľmi dôležité, lebo my si kladieme veľakrát takú otázku, si môžeš klásť, že aj toto je možné. A Boh hovorí áno, pretože ja som s tebou. Amen. Povedz, nebojím sa, lebo Boh je so mnou. Amen. Teda vieme poraziť leva, medveďa, porazíme aj Goliášov. Amen. Ďalšie miesto, tiež vzrušujúce, Izajáš 43:6. Halelúja. 5. a 6. verš môžeme. Neboj sa, lebo ja som s tebou. Od východu donesiem tvoje semeno a od západu ťa zhromaždím a poviem severu daj sem a juhu nezadrž a priveď mojich synov zďaleka a moje céry od konca zeme. No to je proroctvo samozrejme o Izraeli, ale naplnilo sa. Ale sú to aj naše zasľúbenia, pretože my sme v Kristovi, boli sme vložení vštepený do dobrej olivy, teda sú to aj naše zasľúbenia skrze Ježiša Krista. A Boh hovorí, neboj sa, lebo ja som s tebou. Zase to hovorí, neboj sa, lebo ja som s tebou. Povedz, Boh je so mnou. Amen. A hovorí, že prikážem severu, prepusti, a juhu poviem, nezadrž. Teda je treba smelo stáť proti nepriateľovi, je treba smelo stáť proti diablovi. Na juhu bol Egypt, na severe bol Babylon. Ale viete, že Boh vyviedol svoj ľud aj z Egypta, aj z Babylona. Keď prikázal nepriateľovi, aby prepustil jeho ľud, musel to vykonať. Prikázal aj severu, aj juhu. Teda vidíme, že Boh je mocný, aby to urobil. Akurát my musíme mať túto mentalitu, musíme tomu rozumieť, že áno, je to Božia vôľa. Boh za nami stojí, podporuje nás v tomto. Musíme byť veľmi smelí. Amen. Treba byť veľmi smelí. Netreba sa báť. Toto je tiež dobrý kameň, ktorý daj do svojej, medzi svoje náčinie. Filipským 4:13. Toto som musel povedať. To som nemohol nechať tak. Keď som sa stal kresťanom v 90. rokoch, a učil som sa poznávať Bibliu, vtedy bol legendárny zápas, boxeristický, a
boxoval Mike Tyson s Evanderom Holyfieldom. A Tyson vtedy prišiel z basy a bol islamista. A Holyfield bol kresťan. Kresťania vtedy zverejňovali fotky, ako bol uzdravený na zhromaždení Bennyho Hina a tak ďalej. Holyfield. A keď išiel boxovať, mal taký krásny purpurový plášť ako kráľ, kráľovská farba. A mal Filipským 4.13 napísané, všetko vládzem v tom, ktorý ma posilňuje v Kristovi. Vtedy kresťania v rôznych svojich médiách písali, že to je duchovný boj. Boh islamu bojuje s Bohom Biblie. Teda viete, že iba kto mohol vyhrať. Iba jeden. A keď vyhral Holyfield, aj to bola obrovské prekvapenie. Všetci čakali, že Tyson ho porazí. Holyfield, keď vyhral, všetci boli veľmi prekvapení. Nikto jeho nedával za šampióna, pretože v tých dňoch bol Mike Tyson ešte stále neporaziteľný. Iron Mike to bol dovtedy stále. A keď vyhral Holyfield, bola obrovská slávnosť. A ja vtedy, odtedy som si zapamätal, že všetko vládzem v tom, ktorý ma posilňuje v Kristovi. Je to pravda. Všetko vládzem v tom, ktorý ma posilňuje v Kristovi. Amen. Dvakrát ho porazil. Nie len raz, dvakrát. Halelúja. Povedz, všetko vládzem v tom, ktorý ma posilňuje v Kristovi. Viem poraziť leva, porážam medveďa, porazím aj Goliáša. Lebo všetko vládzem v tom, ktorý ma posilňuje v Kristovi. Amen. Toto sú dobré pravdy. Ešte jeden, posledný, piatý. Budeme mať plnú tašku a môžeme ísť. Plnú igelitku z Teska budeš mať. Poviem vám jeden vtip. To je taký koronový vtip. Hej? Muž pozve dámu na kávu, dajú si zákusok a žena mu hovorí, že ja mám strašne rada takých smelých, odvážnych mužov. A on hovorí, ja minule som išiel do Kauflandu s igelitkou Billa. OK, dobre. Sú rôzni hrdinovia, chápte. Hrdinstvo má rôzne úrovne. Peť, štyri, dobre? Prvý Jánov. Zvíťazil som 5-4. Nie? Nepočúval si, čo som hovoril? Halelúja. Lebo všetko, čo sa narodilo z Boha, víťazí nad týmto svetom a toto je to víťazstvo, ktoré zvíťazilo nad svetom, naša viera. Amen. My víťazíme vierou. Spolu to prečítajme, dobre? Lebo všetko, teda aj ja, čo sa narodilo z Boha, víťazí nad svetom. A toto je to víťazstvo, ktoré zvíťazilo nad svetom, naša viera. Moja viera. Vierou víťazím. Nad levom, medveďom a porazím aj Goliáša. Amen. 5 kameňov si zobral so sebou. Halelúja. Takže hor sa do Kauflandu s taškou Billa. Halelúja. Môžeme sa postaviť.